Odpustovú svätú omšu slávili veriaci spolu so svojimi duchovnými pastiermi aj vďaka uvoľneniu opatrení. Ja som to vnímal od začiatku ako veľkú Božiu milosť, pretože koľko majú slávnosti alebo odpustové slávnosti v iných termínoch a mohli sa schádzať v tom minimálnom počte, ako len bolo možné. A zároveň je to úžasné, že práve tá slávnosť Krista Kráľa, ktorá je o takej bezplatnosti, o tom, že to je aj to Božie slovo, ktoré dnes zaznievalo z Matúšovho evanjelia, to bolo presne o tom, že ako človek má všetko vnímať ako dar, pretože všetko aj v cirkvi, aj z toho pohľadu Božieho voči človekovi je všetko darom. A keď človek môže zakúsiť, že keď mu bola nejaká tá sloboda bola obmedzená a zrazu je to umožnené, tak človek to potom tak naozaj vníma, že Bože, aký si úžasný, že si nám doprial, že môžeme naozaj túto slávnosť sláviť. Veriaci sa do liturgie zapojili čítaním Božieho slova a spoločných prozieb. No sviatok to je veľká milosť naozaj, lebo ešte nikdy som nezažila ako takú slávnosť. A ten kostol je aj zasvetený Kristovi Kráľovi. Aj kvôli tomu sme prišli tu, do Lučenca. Chcela by som vysloviť veľkú, veľkú vďaku Bohu, že nám dal takúto milosť, aby sme mohli dnešnú odpustovú slávnosť Krista Kráľa sláviť v chráme. V tejto chvíli som prosila Pána Boha o milosť pre všetkých ľudí, o navrátenie zdravia a pokoja. Po slávnostnej svätej omši sa spoločne poklonili Kristovi v najsvätejšej sviatosti počas krátkej adorácie.